Čaute, vítam vás pri prvom dieli z hry Agario. Je to veľmi známa hra a rozhodol som sa, že to natočím, aj keď to každý youtuber nenatáčal. Napríklad, čo som natáčal video s Tomberom, on to myslím, že nenatáčal. Tak vidíte, napísal som si nick Ryšo.sk a ideme do toho. Tak už tú hru som hral, ale nie na mobile, ale na počítači. Ups. Nie, Sarkif, neviem, jak sa voláš. Ty choď. Bože, neviem, jak sa volal, žltý. Škoda. Tak tú hru si zahrajete a keď pozeráte toto moje video, tak choďte na Agario. Hej. Stiahnite si to, alebo keď nemáte, tak nič. Bože. Tak, ale keď máte Agario na mobile, tak si toto. Tak choďte to zahrať a keď budeme na tej istej mape, tak ma krmíte sa. Bože. Dám si nick nejaký iný, bo furt ma žeru. Dám si Bože. A. Dobre. Tak. La. Ide do hry. Najviac som mal 300 aj dačo na mobile. Dobrý som, ne? Ale nie na mojom. Nebojte sa. Na bratrancovom. Bo sme to hrali. Fialový chodec. Dneska tu so mnou nikto nie je. A tá hra je o tom, vidíte, že som tako. Tá hra je o tom, že toto je guliky, musíte ich papať. A keď budete veľký, tak musíte byť, no nemusíte, ale môžete byť prvý a musíte papať. Dík. Vidíte, to je môj hráč. Musíte také malé lentilky a musíte žrať takých proste svojich spoluhráčov. A dobrý futbal chodec. Ja som bol taký veľký. Škoda. Keď som vám hovoril, že tu so mnou nikto nie je, tak je, ale nenatáča so mnou video, hej. Takže nevšímajte si to. No. Tak, ale všímajte si mňa, ako to hrám a neviem sa trafiť do jedného. Už. Christian, neviem jak. Počkaj. Ja si môžem dať skin dajaký, ne? Či? Hej, Venuš. Aha. To nič. Tak. La. Ja to však mám? Bomba. Hej, že ne? La. Bože. Takí istí sme boli. Tak, a s tým potom, ty kokso, seklo mi to. Aj teraz. Klupý sír. Tak, ale teraz keď mám toto skin, tak si napíšem Ryšo.sk a nikto by ma nemal žrať. Dobrý som, ne? Tak potom ne. Ja som pohral Agario od Salasiho. Môj najobľúbenejší youtuber je podľa mňa ten Jirka Král. Dajky Agario ma zjedol. Ja viem, neviem to fest hrať.
toto. Nie, bože, ja som debil. Tak, toto videjko bude 8 minútové, ako moje každé video. Dobre, nechod do mňa. Hej. Tá hra, no, nechcem povedať, že je ťažká, ale taká celkom. Ale je to srandivá hra a populárna. A keď napíšem napríklad, poď sem. Vidíte, to bol môj pán. Som 53. Ale to nie je na nič. Darí ti modrý. On je väčší, čiže idem hed. Nie, ty nie. Nie. Darí ti. Choďte hed. Ty nie už, ty si väčší. No. Chodoň hore, ja si tu tak obídem. A čím ste väčší, tak pomalšie idete. Neviem, prečo to tak spravili. Nie. Dobre, doriť. Nie. Áno, takoho som zjedol, videli ste? Haha. Netrafil. Aj keď trafil, ale... No tak istý. Už mám 200. Juhu. Poďte sem. Poď. Darí ti. Ty nie. No, škoda, že som aj ja nevystrelil. Už mám 216 skóre. Keď napíšem... Keď napíšem Putin, tak mi obrázok ukáže Putina. To je tiež dobré spravené. Ty koksa, videli ste, jak išiel do mňa. To bol fest malý, ale aspoň dačo. Nie, Jumbo. Haha. Poďte sem. Poď sem, ty si môj brat. Už mám 500. Koľký som? 14. Musíme byť v top 10. Top 10. Poď sem. Jumbo. Poď sem. Level 21. Desiatý na serveri. Ako Google, ne? Chváľu, že bude prvý na serveri, ale nebol. Prečo sa mi už nepridáva skore? Koľký som? Však iba 17. Prečo sa mi nepridáva skore? Poď sem, Planeta Mars. Chápete? Bol som už pri nej. Proste mi to spravilo nervy. Takže poďte ku mne. Ančel, alebo ty. No. Nie, ty nie, debil. Ty kokso. Pik papa. Tak už. Ty kokso, 9 minút. Čiže čaute. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like. A keď nie, tak nič. Tak, uvidíme sa pri ďalšom videu. A čaute.